Mám tě prefackat, aby si se zpamětal, po čo si dovoluješ? A teba je čo do toho? Všetko ma do toho hádám. Za A je to matka mojej frajerky, takže si o ňu nebudeš otírat papulu. A za B je to ženská, ktorá sama vybudovala imperium. A zaslúži si, aby také hovedo, ako si ty boskávalo zem, po ktorej ona chodí. Vieš čo, hlavne je to tvoja svokra. Dobre, tak sa upokoj a buď rád, že ti cvičím svokru. Adam, lenže ona nepotrebuje, aby si ju cvičil. Ona potrebuje podporu a lásku, keď je v strese. Ó, keď je v strese, áno. Za ten stres si môže sama, lebo stále potrebuje niečo kontrolovať a stále musí o niečom rozhodovať. Aha, tak to máte asi v génoch, lebo aj ty potrebuješ o všetkom rozhodovať. A prečo? Len preto, lebo si chlap? Si väčší blb ako všetci tí idioti, ktorí ju chcú zbaviť predsedníca v predsedníctve. Ja jej môžem povedať, čo si o nej myslím, pretože ja som jej rodina. No a práve preto, že si jej rodina, máš byť na jej strane, Adam. Za každých okolností. Za každých okolností, áno, za vieš ty vôbec, o čom hovoríš, ale dobre, sám si to chcel, tak si to predstav. My, naša rodina, si neprajeme, aby sa naša vypiplaná Ineska ťahala s takou nulou, ako si. Tu ste, stará mučková sa preberá.